Počkaj. Začína sa nám video, prvý sneh a la kilo. Počkaj, kilo není vidieť. Tam, tak kde volá, kto sa hýbe. Počkaj, ešte nášho Ceckoša musíme. Áno, Ceckoš, čau. Asi nám nezakýva. Počkaj. Kilo. Počkaj, kilo. A ešte počkaj. No dávaj. Áno, áno, kilo. Anielik. Fajn, a teraz kilečko ide naspäť. Kilo, asi ti mám ísť pomôcť. A ja si dedám Anielika, však ja si tam nemyslím. Kilo, krásny. No, ideš. Kameruješ. No poď, daj ho tam. Všade mám sneh, nevadí. Kilo, si ho tu nevie. Kilo, ja som tu. Ja ťa mám. No poď. Tvoj je jaký malinký. No poď. Naši anielikovia. A teraz ešte záber na nás, že? Áno, kilokrúh! A ešte Ceckoš. Ceckoš. Zakývaj nám. Počkaj, jak to približím. Kývaj, Ceckoš. Ceckoš. Dobre, dobre, tak